spojil. Niekto toto video a chcel by sa náhodou s nami spojiť, tak zajtra od 12:25 skončíme, tak 12:40 by sme, aspoň ja, možno aj Anulienka, by sme vedeli ísť na stránku. Počkajte, musím si to kúknúť. Je to, čo myslím. Idem sa pozrieť. To ono. Takže nájdete stránku OME.tv, stačí sa tam zaregistrovať. A ja na vás budem čakať v tejto maske a Anulienka vo veľmi podobnej. A počkajte, lebo práve sa robí niečo. Takýmto rúškom, na ktorom... Počkajte, to napríklad. Má byť napísané Cool Sisters a s touto maskou. Možno, jak budete mať šťastie, možno aj odhalím úplne celú tvár, takže tak. Takže dokedy chce ome.tv zaregistrovať sa my. Tam sa nájdeme. Teraz tam bolo tak pomaly 300,000 používateľov dokopy zo všetkých krajín. Takže predpokladám, že nejaká by tam byť mohlo.